Tohtoročné dušičky sú kvôli pandémii iné ako tie predošlé. Od soboty 24. októbra do nedele 1. novembra je na celom Slovensku zákaz vychádzania mimo bydliska. Návšteva cintorínov nie je medzi výnimkami, čiže platí, že aj na Sviatok všetkých svätých je potrebné zostať doma. Výnimky z vychádzania sú len na nákup novín, potraviny, návšteva lekára, lekárni, pošta a poisťovne, čerpacie stanice a čistiareň a autoumývareň. Tento čas, vlastne, ktorý je tam v tých výnimkách, tak platí iba pre osobu, ktorá sa preukáže v mestskej polícii alebo štátnej polícii negatívnym výsledkom COVID. Tento musí mať pri sebe a na výzvu mal by ho predložiť. Ľuďom, ktorí sa budú zdržiavať na cintorínoch a porušia tak zákaz vychádzania mimo bydliska, bude hroziť od polície pokuta. Presný postup nie je nikde špecifikovaný, ale samozrejme v prvom rade sa budeme snažiť týchto ľudí upozorňovať, že vlastne tieto výnimky sa nevzťahujú na cintoríny a vlastne mal by ísť domov. V prípade nerešpektovania nášho upozornenia sme oprávnení uložiť blokovú pokutu. Polícia naďalej kontroluje vládou Slovenskej republiky prijatých opatrení tak, ako doposiaľ, a v prípade zistenia ich porušení bude každý prípad riešiť individuálne. Sankcie taktiež zostávajú vo výške ako doposiaľ, to znamená, že v blokovom konaní hrozí pokuta do výšky 1000 eur a v správnom konaní až do výšky 1659 eur. Počas zákazu vychádzania sa neslávia ani verejné bohoslužby obmedzené na 6 osôb. Kňazi ale upozorňujú, že odpustky pre zomrelých veriacich bude možné tento rok kvôli pandémii získať v priebehu celého novembra. Ak chceme vyslobodiť dušu z očistca, musíme sa pomodliť za dušu zosnulého na úmysel svätého Otca, musíme sa zbaviť stavu ľahkého hriechu a zúčastniť sa svätej spovede a svätého príjmania. Tieto podmienky teraz, keďže ani nemôžeme ísť do kostolov, nemôžeme pristúpiť na sväté príjmanie ani na svätú spoveď, sú kvázi ako keby tak pozastavené a môžeme ich prijať len najbližšej dobe hneď, ako to bude možné. Ten čas, ktorý je stanovený od 1. do 8. novembra, sa naťahuje na celý november. Čiže od 1. do 30. novembra sa môžeme modliť za duše v očistci, za duše zosnulých, a tieto dni nemusia nasledovať jednotlivo po sebe. Zosnulých si veriaci môžu pripomenúť zapálením sviečky a modlitbou aj doma. Konferencia biskupov Slovenska vypísala modlitby, ktoré sa môžu modliť ľudia, ktorí sa chcú modliť za duše zosnulých. Buď sú to rané chvály alebo vešpery z breviára v oficium za zosnulých. Bude to svätý ruženec, korunka Božieho milosrdenstva alebo iné meditatívne modlitby, ktorými sa zahlbia do modlitby za zosnulých. A takto môžu vyprosiť naozaj tie odpustky pre tie duše, ktoré v tom očistci naozaj trpia. V Dolnom Kubíne ostali cintoríny otvorené. Technické služby ich priebežne monitorujú a udržiavajú. Hroby zosnulých budú môcť obyvateľia navštíviť hneď, ako sa situácia zlepší. Pohreby sa ale konajú s dodržiavaním prijatých opatrení. Tie opatrenia sa priebežne nejakým spôsobom upravujú, takže je potrebné vždycky pri dojednávaní si pohrebu s príslušným pracovníkom dojednať aj tieto podmienky. Tak ako každý rok aj na dušičky, aj počas Vianoc nechávame verejné osvetlenie na cintorínoch zapnuté minimálne týždeň pred dušičkami a týždeň po, takže nemusia sa obyvateľia obávať, že by to bolo len priamo počas týchto sviatkov, ale je to cca v období viac ako 2 týždňov. Čo sa týka samotného vstupu na cintorín, musia si ľudia samozrejme zvážiť v momentálnu situáciu. Aj čo sa týka návštevnosti, ako to sledujeme, je to výrazne menšie ako po iné obdobie. Vláda 28. októbra schválila ďalšie rozšírenie opatrení v rámci vyhláseného núdzového stavu. Nové opatrenia budú platiť od 2. do 8. novembra. Pre ľudí, ktorí sa preukážu negatívnym výsledkom testu, vykonaným od 29. októbra, nebude platiť zákaz vychádzania. Polícia Slovenskej republiky pripravila video určené pre seniorov. V ňom Giska Oňová radí, aby ľudia na dušičky spomínali na svojich milovaných doma. Dobrý deň, pani Giska. Vítam vás v našej provizornej obývačke. Vlani o takomto čase sme stretli na cintoríne a tento rok to žiaľ v tejto pohnutej dobe nie je možné.
Je to pochopiteľné, pretože doba je úplne iná. Slováci už podľa tradície takto pred dušičkami sa schádzajú na cintorínoch, ozdobujú hroby, zapalujú sviečky, ale nie je to vhodné teraz pre naše staršie ročníky, aby sme sa zúčastnili na takýchto stretnutiach. Niektorí ľudia nezodpovední dokonca vycestujú za ostatnou rodinou do iného mesta, len aby boli spolu. Ale prosím, buďme zodpovední a chráňme vlastné zdravie a chráňme zdravie aj ostatných ľudí. Ja si myslím, že zaspomínať si na našich milovaných a na najbližších sa dá aj doma, v pohodlí domova, v bezpečí, pri zapálenej sviečke. A v nádeji, že táto doba, ktorá priniesla toľko veľa obmedzení, sa čoskoro pominie. Jedine nestrácať nádej.